Ja som to úplne vedela. Doridikana. Doridiko! Ciki, ciki. Ba, ba, ba. Jak som zlotla. Dobre, teraz ty mi daj dobu, ja idem teda kamerou. Skús preliesť z jedného hajzlu do druhého. Tak to hovorím. Prečo? Však ja som minule tak preliezla. Daj si, nie? Však minule som tak preliezla. Hej? Hej. Ešte ty si vyššia. Sebe to pôjde ľahšie. Na hajzel, na to, na to je. Ježiš, ser na to. To máš pohľadať. Počkaj, padneš do hajzla. Ne, však vyskúšaj teda preliesť. Vyskúšaj. Prečo? Už nie sme deti. Použité hygienické vložky hačte do koša. Také zaujímavé. Čo tam je? Za čudné veci. Jedno. Čakaj, neskúšam. Pamätáš, keď... Veľa prachu? Ktoré si Už som si. Mia, pamätáš, keď si mi tu dala rabake, keď tam boli tie vreckovky? No. Rabake? Ne. Rabaka. No, však to som povedala. Rabake. Ne, nepovedala. Je truba. No, bojím vyliesť. Ja som... Is it you? Dobre, už mi nechcem. Takto? Dobre. Dobre. Kde je Matiska? Tu je. Kde je Matiska? Tu je. Kde je Matiska? Tu je. Kde je Matička? Tu. Dobre, už mi nechce držať. Opravdu vlasy. Au. Si nejdem vidieť. Peru som ti dotrela. Ale bude. Ne takoto je hore. Však ja to kamerujem, tak asi vidím. Ideme. Za to ťa posledná stejná ideme z mňa. Je to 20 náhodou. Ja sa s teba páči.
Môžeš. S tým hlasom. Kto to je? Koho si myslíš, že bude? Majka počula jednu Pani pán. La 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 la. Ježišmarka, jak na nejakom autobuse. Smart, ukáž smart. Spätné zrkadlo podradíme a ideme. Ideš plyn. Brzda. Spätné zrkadlo. Fajla. Ešte? Nie. Majka, urob autobus. Nie, autobus takto. Traktor. Kombajn. Nahrávať nemotaj sa. Ježiš, ty kšifty. Koniec.